Ahojte, volám sa Denis Katrušák. Nachádzame sa na našej škole, na Strednej odbornej škole obchodu a služieb v Trnave. Práve tu študujem štvoročný učebný odbor cukrár-kuchár. Kto sa rozhodne študovať na našej škole, určite nebude ľutovať. Máme tu totiž vytvorené vynikajúce podmienky na štúdium aj prax. Neveríte? Ja vám to teda ukážem. Ježiš, ja som úplne zapadol. Ja mám zlá. Tak, a toto sú moje vynikajúci spolužiaci. Ďakujem. Tak, to boli naše prevádzky, kde varíme, pečieme, modelujeme a svoje výrobky aj predávame. Zúčastňujeme sa rôznych akcií a súťaží, spolupracujeme s hotelmi, reštauráciami a získavame skúsenosti doma aj v zahraničí. Ak rád varíš, pečieš, tvoríš, vymýšľaš a máš mocný jazyček, tak potom je toto tá správna cesta k tvojmu povolaniu. Vyber si odbor cukrár, kuchár. Ak chceš vedieť viac, klikni na... Chceš ochutnať výsledky našej práce? Neváhaj a príď, radi ťa u nás uvidíme.